Máme tu Superba s 2-litrovým benzínom, na ktorý sme vyrábali náš výfukový systém. 2 litra, či to už je TVZ, TZ, je problém, že ten zvuk býva taký často nepríjemný, dunivý. Poďte sa s nami pozrieť, ako sme to vyriešili. Štandardne vyrábame výfukový systém od pôvodného katalizátora, tak aby sme nenarušili emisie. Do stredovej časti používame náš špeciálny tlmič, ktorý spôsobuje to, že vyrušuje určité frekvencie, aby ten zvuk bol v celom spektre príjemný, bez takého zbytočného dunenia. Do zadnej časti sme umiestnili tlmiče našej konštrukcie, ktoré sú vyrobené tak, aby ten zvuk bol na zatvorenej klapke príjemne tichý. A na otvorenej klapke, aby sme dosiahli to maximum, čo vieme na pôvodnom katalizátore. Výfukový systém sme ukončili koncovkami takými, aby pekne vyplnili ten výrez v difúzore.